Oddelenie sa volá Delicates Trio. Účinkujeme spolu asi 2 mesiace. Sme také mladúčke zoskupenie a pochádzame zo stredného a z východného Slovenska. Myslím si, že každého jedného z nás spájala hudba od malička. Obklopovala nás, páčila sa nám a tak sme sa rozhodli jej venovať. Nikto vtedy nevedel, že budeme sa tomu venovať až do posiaľ, ale robí nám to radosť, baví nám to a radi spolu hráme. Do projektu Viva ulica sme sa prihlásili, pretože sme chceli skúsiť niečo nové, ako hrať na ulici. Vždy nás to trošku lákalo. Predovšetkým sú to isto skúsenosti, lebo skúsenosti nás vždy posúvajú dopredu a potom je to možno trošku nejaké zviditeľnenie. Myslím si, že od iných hudobníkov nás rozlišuje, no je to ťažko povedať, lebo každý hudobník je niečím svojský a výnimočný, takže keď sa sem postaví ktokoľvek, tak ktokoľvek bude jedinečný. Ľudia sa môžu tešiť v našich vystúpeniach na vlastnú tvorbu, ktorú sami robíme, potom na filmové melódie, etno, hudbu a rôzne štýly a žánre a no príďte si nás vypočuť a uvidíte. Chceli by sme si zarobiť na sen, ktorý má asi každý muzikant alebo hudobník, asi vydanie CD a jeho krst a nejaké koncerty spojené s tým. Milí ľudia a poslucháči a milovníci hudby, týmto vás pozývame, aby ste nás podporili vašimi SMS hlasmi a budeme radi, pokiaľ keď nás podporíte a dúfam, že sa čoskoro uvidíme v uliciach Bratislavy.